Takže čaute, moju E46 som predal a tu máme nového majiteľa. Čaute. Takže, ako je mi ľúto za touto 46, ale mal som v pláne už zmeniť nejaké iné auto. Uvidíme od akej značky. Počítam, že zase to bude nejaký Bavorák, ale tak uvidíme, nechajme sa prekvapiť, čo to bude. A takto, nový majiteľ, ako si spokojný s týmto autom? Zatiaľ ide všetko, funguje, trúby, takže obehujú sa Audinky, takže v pohode. No a aké auta si už stihol obehnúť? Tak dneska Audinu RS2, no a potom nejaké meďáky, Bavoráčeky, tie novšie. No a takto hovoril si, že nebol si milovník značky BMW, ale tak si obľúbil, keď si toto videl. Tak, no moja srdcovka je Audinka, ale tak zapáčilo sa mi BMWčko, aj moja žena si to vybrala, takže čo muž neurobi pre ženu. No a čo povieš akože vzhľadovo? Páči sa ti? Pekná farba je taká, aká sa mi páči, takže výborne. A máš v pláne do budúcnosti niečo robiť na tomto aute? Určite pôjde do matnej zelenej folii. Určite pôjde ešte nižšie podvozok, vysunutie kolies. A takto, ja som dosť dlho rozmýšľal nad nárazníkom M-Paket. Budeš ho dávať ty? Môže byť, uvidíme, čo čas donesie, ale určite sa bude robiť, určite. Áno, no a potom vieš nám ukázať všetko, čo si potom porobil na tom aute? Samozrejme, postupne sa budú točiť videá pre vás a bude sa ukazovať, že ako sa postupne robí všetko. No tak zatiaľ ďakujeme pekne za rozhovor. Máme tu nového majiteľa. Takže to je asi na dnes všetko. Čaute. Čaute. Takže aktuálne v mojej bývalej E46 nový majiteľ je tu na. Takže má radosť, robí radosť. Ďalej to auto. Tak.